večer, konečne idem spať. Konečne mám zavreté oči, vidím ťa. Zatiaľ ťa mám iba v hlave, ale nevadí. Verím tomu, že ťa nájdem a už nepustím. Rešpektuješ moju prácu, nesúdiš ma. Dobre vieš, že dôvera jak veľkú rolu hrá. Možno si počula všelijaké reči o mne. Stále si nad vecou, s tebou to nepohne. Ide si to, že som maci. Bradatinu sú tam aj nejaké svaly. Vždy ti chudí, čo navarí. Neteší sa len vtedy, keď je ten darček drahý. A máme dokonalý sex. Po sexe ma poboskaš a obleče si môj dres. Zajtra ťa budem milovať ešte viacej ako dnes. Spolu až do nebies. Si tak dokonalá, tak jedinečná. Keď si pomyslím, že je to iba sen, asi moja len do rána nie. Viem, že ťa nájdem, niekde ma čakáš, ja viem. A kým ťa hľadám, túto pieseň ti posielam.